Tieto projekty, na riešení ktorých sa podieľame, spadajú vlastne do oblasti biomedicíny. Týkajú sa onkologického výskumu. Snažíme sa pochopiť, čo sa vlastne s týmito bunkami nádorovými deje, prečo sa stávajú nádorovými, prečo sú pre pacientov také nebezpečné a vyvíjať prístupy, ako im zabrániť v raste, v rozmnožovaní a v ohrození zdravia človeka. Rakovina je vlastne choroba, ktorá má 1000 tvári. Preto sa snažia vedci aj lekári vyvinúť rôzne stratégie na to, ako bojovať proti rakovine. Jeden zo spôsobov napríklad, na ktorom sa my podieľame, je práve postihnúť alebo zasiahnuť tieto zle okysličené nádorové bunky, pretože tie sú veľmi nebezpečné, získavajú nové vlastnosti, prispôsobujú sa stresu a vlastne spôsobujú potom zvýšenú agresivitu. Dnes sa verí, že vlastne iba kombinovaným spôsobom, klasickou liečbou, tak ako ju poznáme, chirurgickou, chemoterapeutickou, radioterapeutickou, ale aj liečbou na báze molekulárnej, môžeme potom dosiahnuť väčší úspech. No keď porátam vlastne všetky 4 projekty, tak je to tak zhruba 1,5 milióna eur v priebehu tých posledných 8 rokov. Skôr by som videla benefit z týchto rámcových programov v tom sieťovaní naozaj na tej personálnej báze, nielen na vedeckej, že teda naozaj človek vnikne do tajov toho vedeckého života, získa iný pohľad, vidí, ako iní partneri pristupujú k riešeniu problémov. No a potom získate množstvo priateľov. To priateľstvo tej vede dodá potom ešte ďalší rozmer.